Hovorím ti, musíš mať psa. Fakt to zaberá. Jasné, baby za mnou chodia samé. Dobrý večer. Dobrý večer. A ozaj sú z neho tak hotové. Áno, každá mi ho chváli. No dobre, a je lepšie mať veľkého či skôr menšieho? Ja mám dosť veľkého, ale niekedy by som mal radšej menšieho, lebo minule som ho mal vonku a tak sa mi zamotal okolo nôh, že som sa pod kola spadol. Dobre, to muselo byť vtipné. No to bolo, hlavne keď ja som sa nemohol postaviť a on si stál, ako keby sa nič nestalo. No a ako si sa z toho dostal? Ale vieš čo, chvála Bohu, išla okolo taká 20-ka a spýtala sa ma, či s ním nepotrebujem pomôcť. Počkaj, a nezlakla sa ho? Nie, práve že vôbec. Vyzerala, že vie, čo robí. Najprv ho len jemne pohľadkala, začala sa s ním trochu hrať, raz, dva ma uvoľnila, ani neviem kedy, a už ho mala v náručí. Dobre, šikovná baba. Hej, ešte aj zavtipkovala, že je tak veľký, že by sa na ňom dalo aj jazdiť. Tak jej tiež zo srandy hovorím, že no, to by sme niekedy mohli vyskúšať. Dala mi svoj Insta a zajtra ideme von. Do prčic. Ono to funguje. Hovorím ti, že áno. Ukážeš mi ho, prosím ťa? Jasné, len si vyťahnem z nohavíc To svoj snad nemyslíte vážne. mobil. No, toto je on. Ale musím.